Bosco Boys is in the city of Nairobi. Centrum Bosco Boys sa nachádza v meste Nairobi, v Kenii, v Afrike, kde sa konkrétne venujeme deťom ulice. Mnoho detí žije na uliciach a my ich chceme zachrániť, pomôcť týmto deťom a poskytnúť im lepší život. So that we can give them a better life. There are reasons why they are in the streets. Dôvodov, prečo žijú na uliciach, je niekoľko. Najmä chudoba v rodine, opustenie dieťaťa zo strany rodičov alebo ich rodín. Niektorí sú siroty, ktorým rodičia zomreli a nie je tam nik, kto by sa o nich postaral. My ako Bosco Boys ideme medzi nich a skamarátime sa. Začíname tým, že vytvárame priateľstvá ako normálne ľudské bytosti a staneme sa priateľmi. Pri prvom stretnutí sa snažíme s nimi porozprávať, skúsiť ich pochopiť, vidieť, čo robia a poskytnúť im nejaké jedlo priamo na ulici. Potom nasledujúci deň sa skúšame s nimi viac porozprávať a následne po niekoľkých týždňoch budovania priateľstva im navrhneme: ak si ochotný študovať, ak si ochotný zmeniť svoj život, môžeme ti dať príležitosť. Následne ich privedieme do centra Bosco Boys a ponúkneme im tieto podmienky. Na ulici nemajú základné potreby, nemajú dostatok jedla, nemajú strechu nad hlavou, nemajú zdravotnú starostlivosť, nemajú možnosť vzdelávania a mnoho ďalších vecí. V centre im poskytneme všetky tieto veci, takže u nás majú priaznivé prostredie, kde môžu vyrastať a urobiť niečo pre svoj život. Keď sú na ulici, nemajú žiadne spojenie s náboženstvom. Čiže jedna z prvých vecí, ktorú robíme, keď prídu, je, že ich zoznámime s modlitbami. V skutočnosti im hovoríme a učíme ich, že každého chlapca, ktorý prišiel do domu Dona Boska, poslala Matka Božia. Učíme ich rúženec, každý deň máme svätú omšu, aj keď tomu nerozumejú, ale pomaly rastú. Sú to práve oni, ktorí počas svätých homší spievajú, čítajú a dokonca ministrujú. A práve cez toto vyučovanie im predstavujeme katechizmus, takže začínajú rozumieť tomu, že je to Boh, ktorý nás pohýna robiť túto službu. Ako duchovne rastú, pomáha im to zároveň meniť sa. In fact, the very first 2 days are very important. V skutočnosti sú veľmi dôležité prvé 2 dni, pretože vidíme chlapca, ktorý má špinavé vlasy, je čierny, zamazaný od oleja a podobne. Potom, keď príde do centra, poskytneme mu jedlo, následne miesto na osprchovanie, dáme mu dobré oblečenie. Vidíme kompletnú zmenu. To je pre mňa veľký zázrak a veľmi ma to naplňa. A potom neskôr vidíme, aký je šťastný a túži zmeniť svoj život. Je to vždy veľmi dojemný zážitok, ktorý mi dáva odvahu. Dáva mi silu, že áno, on sa stane lepším človekom. A ešte viac, keď začne študovať a ukáže sa, že je to veľmi šikovný chlapec v triede, alebo je veľmi talentovaný v športe, či nadaný v zručnostiach, je to veľmi motivujúce. Naučil som sa, že keď robíme túto misionársku prácu evangelizácie mladým ľuďom, nie som to ja, kto to robí. Je to Boh, ktorý koná cezo mňa. A dnes to môžem povedať, nakoľko som prišiel do Bosco Boys bez toho, aby som vedel, ako to budem celé riadiť, kde zoženiem sponzorov, kde zoženiem to a ako zvládnem disciplínu, aká bude práca v uliciach. Dnes to nie je žiadny problém. Idem do toho a verím, že to nie ja, ale Boh koná. Je to On, ktorý nás používa ako svoj nástroj. V rámci mojej práce tu na Slovensku vlastne pracujem pre Salesiánov Don Boska a keďže spolupracujeme dlhodobo s Salesiánmi v Kenii, tak sme sa rozhodli tam vycestovať na jeden projekt a dostali sme ponuku vycestovať ako rodina spolu s 3 deťmi, takže sme sa rozhodli, že pôjdeme všetci spolu. Keď sme prišli do Nairobi, tak sme bývali u Salesiánov, ktorí Bosco Boys, ktorí vlastne majú školu a centrum pre chlapcov z ulice, kde je asi 300 chlapcov a dievčat spolu. Takže to bolo miesto, kde sme bývali 4 mesiace. Centrum Bosco Boys má viacero fáz a jedna z tých fáz je, keď chlapci prídu z ulice, tak prichádzajú do centra v Langate.
a to je centrum vlastne pre rehabilitáciu. To znamená, že chlapci, ktorí často drogovali alebo fetovali, tak prídu do tohto centra a začínajú ten proces zmeny života. V tomto centre už dlhodobé pôsobia vlastne každý rok aj naši dobrovoľníci. Ich úlohou tam je byť pri tých chlapcov, čiže denne s nimi trávia takmer celý deň, niekedy aj noc. A títo chlapci majú nejaký čas na štúdium, ale aj aktivity, s nimi perú, učia napríklad ich postarať sa o seba, čistiť, zametať, robiť bežné veci, ale taktiež sú pre nich takou oporou, že občas ich objímu, občas sa s nimi kamarátia. To je niečo nové pre tých chlapcov. Keďže toto doma nezažívali, tak je to pre nich veľmi vzácne. Potom v tom ďalšom vlastne, kde už je aj tá škola, tak tam sú chlapci na internáte. To znamená, že naozaj, že mnohí aj majú napríklad rodinu, ale napríklad rodina sa o nich nevedela postarať, čiže skončili na ulici. A oni sa do tých rodín vracajú vždy cez prázdniny, ak sa to teda dá, ale väčšinu času teda sú na tom takom ako keby, že internáte. A veľmi som tak vnímala, že boli takí hladní, ako keby po tom takom materinskom, že bolo na nich cítiť proste taký ten hlad presne po pozornosti, po takom záujme. Boli také momenty, že mi chlapci proste priniesli akože nejaké také roztrhanú uniformu alebo niečo, ja som sa tam po večeroch proste zašívala. Alebo keď mali nejaké zranenie, tak vždy im tak dobre padlo, keď som mala nejakú náplasť a teda sme to ošetrili. A tiež som chodila vlastne, oni ešte večer majú také štúdium, kedy si robia domáce úlohy, tak som im vlastne chodila pomáhať s tými domácimi úlohami. A to tiež bolo podľa mňa pre nich také, že oni sú tam vlastne tak ponechaní napríklad v tom štúdiu, hej, že sami na seba a že zrazu, keď mali akože niekoho, koho sa mohli opýtať, kto bol ochotný im prosto s tým pomôcť, tak boli veľmi za to takí radi a vďační. Keď sme prišli, jedna z mála vecí, teda, ktorú sme tam mohli spraviť aj v rámci toho pozemku, na ktorom sme bývali, mali sme teda taký malý dobrovoľnícky domček, ale nemali sme kde si robiť chlieb. Keďže v Kenii je chlieb len taký veľmi mäkký a sladký, tak sme si priniesli aj vlastne kvások a zistili sme, že sa dá postaviť pec, teda z hliny. Tak to bol veľmi pekný projekt. Robili sme teda to s deckami, aj s chlapcami, ktorí nám pomáhali. A tí chlapci stále tak chodili a neveriaco krútili hlave, že toto nebude fungovať. Oni teda na belochom majú teda výraz, že muzungu, až muzungu, že toto je len nejaký vymysel. Ale bolo pekné vidieť na tých chlapcov, že oni investovali do toho tú energiu a pomáhali nám teda. A potom, keď sme upiekli prvý chlieb alebo prvú pizzu, a chlapci teda v živote nejedli pizzu. Vedia, čo je pizza, ale nikdy to nejedli a zrazu sme im dali tú pizzu. Oni boli tak strašne šťastní a to bolo také krásne vidieť takú jednoduchosť v tých ich očiach. Na druhej strane to bola aj vec taká, ktorá tam zanechala nejakú stopu. Malú, ale predsa. No a keď sme odchádzali, tak sme ho odovzdali jednému učiteľovi, ktorý bol scout a sme povedali, že tu môžete piecť. A tak sa na to veľmi tešili, že to bude vec, ktorá ostane po nás ako Slovákoch a po našej rodine.